Takže ja vás vítam v škole, prváci. Budeme mať spolu teda predmet algoritmy štruktúry údajov 1, ktorý je takým, by som povedal, uvedením do problematiky, lebo nejde o nejakú veľkú vedu, ide o to, čo by ste vlastne mali, alebo sa predpokladá, že mali by ste vo väčšine prípadov ovládať, ak ste maturovali z informatiky. Nebudeme sa stretávať nejak špeciálne s programovacími jazykmi, aj keď teda príklady budú robené vo vývojových diagramoch alebo v UML jazyku, alebo budú písané v jazyku Python. Tieto tri spôsoby vyjadrovania budú. K dispozícii budete mať kurz v Moodle, dávam potom na cvičeniach prístup tam. A postupne vznikajú aj tlačená verzia prednášok, takže tie vám tiež budem postupne dávať k dispozícii podľa toho, ako budú vznikať, alebo ako budú pripravené. Učebnice, ktoré by ste mohli použiť, sú staršieho dáta. Takže prvá je Ladislav Gvozdiak a kolektív počítače a programovanie. Je v knižnici, ale sú tam už tie kapitoly, ktoré sú zaujímavé na prečítanie. Nevýhodou tejto knižky je, že veľa príkladov je tam písaných pomocou pseudokódu, keď prepísaný Pascal do jazyka slovenského. Na ČVUT v Prahe pre fakultu jadrového fyzikálneho inžinierstva vyšli skripta Základy algoritmizácie. Tam sú zaujímavé možno prvé dve kapitoly, ktoré hovoria o algoritmoch a ďalej je to už to, čo sa potom preberá v druhom ročníku na algoritmoch a štruktúrou údajov 2. A potom sú to takové zaujímavé knižočky, ktoré sú to veľmi staré, sú to skripta ešte pána profesora Molnára, algoritmy pre 4. ročník gymnázií a potom aj pre pána profesora Hvoreckého pre 4. ročník gymnázií. Ostatný materiál bude v Moodle taký, ktorý je. Môžete nájsť knižky v knihkupectvách, ako sú algoritmy od pána Vroblevského, ale tam je to, začína to rekurziou, čo vlastne budeme možno my končiť tento kurz. Potom môžete mať z MIT učebnicu Introduction to Algorithms, ktorá je dosť náročná na to, to je viac menej analýza algoritmov a nie návrhy. Takže knihy sú, ale nie veľmi sú vhodné preto, pre ten obsah kurzu, ktorý budete mať so mnou. Takže prosím vás, prednášky poctivo pozerať, literatúru, ktorá bude na webe, tiež čítať a ja vám priebežne budem hovoriť odkazy, čo si máte pozrieť. Prvá dnešná prednáška bude viac menej taká filozoficko-teoretická, budeme filozofovať. Výhody majú tí, ktorí mali trošku aristotelovej filozofie, lebo niektoré veci sa ako odpichnú od nich. Takže, o čom tento predmet vlastne bude? Alebo čo ideme preberať? Volá sa to, že algoritmy a štruktúry údajov. Slovičko algoritmy a štruktúry údajov. Dnešná prednáška bude presne o tom. Budeme sa vysvetľovať, čo pod tým chápať, čo to vlastne je. Svet, v ktorom žijeme, je istá ako keby objektívna realita, ktorú sa my informatici snažíme spracovávať a vtesnať do počítačov. To, čo vidíte v počítači, je vlastne nejaký obraz toho, čo vidíme, v čom sa hýbeme, nejakého reálneho sveta. Teraz si predstavte, že tento svet, v ktorom žijeme, je veľmi veľký a počítač je malá škatulka a obsiahnuť celý svet v počítači je dosť náročné. Už starí filozofovia, najmä antickí, a teda Aristoteles, sa snažil opísať objektívnu realitu pomocou nejakých kategórií, a tie kategórie delil na 10 kusov, 10 častí to boli, a to bola to podstata a akcidenty. Podstata bola jedna kategória, čiže z 10 a 9 boli akcidenty. Ja sa k tomu tom vrátim, že prečo. Tie akcidenty, podstata je tá, že niečo je, hej, vidíte, to je to podstata. Akcident je opis vlastnosti, čiže
kvalita, koľko to je, kde to je, kedy to je, čas a podobne. Každý objekt reality môžete opísať týmto spôsobom. Aj pri pozeraní sa na svet najprv pozeráte na niečo, že je to. Najprv, že je to. A keď vidíte, že je to, tak sa pýtate, čo je to. Hej? Máte a priorné a posteriorné vnímanie. Potom prišiel pán Kant, ktorý, Immanuel Kant, ktorý urobil 12 kategórií. Je to celkom zaujímavé dielko čítať, ako ak by ste sa chceli trošku pozabávať s filozofiou, tak si prečítajte Kanta. A to bol nejaký pokus opísať vlastne svet pomocou nejakých kategórií. Čiže my sme, keď robíme program, alebo niečo chceme opisovať, niečo napríklad chcete opísať auto, tak najprv zistíte, že je to auto. Že je to auto, podľa čoho zistíte, že je to auto? Že auto je auto. Prosím? Štrikolesá motor, čiže empiricky. Bola taká filozofická škola, alebo taký väčší problém v filozofii je, že či pojem vzniká tak, že pojem je v nás, a to je takzvaný problém univerzálií, či pojem je v nás a my podľa toho vieme určiť, že to je auto, alebo naša skúsenosť, že pozeráme na auta a podľa toho povieme, že to nie je ťava, ale to je auto. Hej, to je väčší filozofický problém, to je takzvaný problém univerzálií, že čo je skôr, či ten pojem a potom sú veci, alebo či sú veci a potom z toho odvodíme pojmy. V informatike, keď vám dajú nejaký problém riešiť, čo vám povedia vám, že skúste toto auto opísať programom, tak čo spravíte? Tak si zoberiete auto a začnete pozerať, má to 4 kolesa, hej, má to nádrž, vie to robiť brm brm a ide to niekam, hej, to je auto. Tak aj toto my vlastne do toho počítača dávam, preto ja sa od tej filozofie trošku snažím odraziť. V každodennom živote sa stretávame s tým, že riešime problémy. Šťastný človek, ktorý nemá problém. A zase riešenie problému nás posúva ďalej, nie? Keď je pred vami nejaký problém, tak si poviete, že buď ma to zabije, ma to posilní. A keď ho vyriešite, ak ste frajer, lebo viete, ako ho riešiť. V prípade, že máme nejaký problém riešiť, tak aké máte možnosti riešenia takéhoto problému? V reálnom živote nehovorím o algoritmickom probléme. Buď sa spýtam susedy, ako to riešil, čiže niekto už našiel riešenie, povie mi, ako to riešil, alebo hľadám riešenie, úplne nový postup a tým som nejaký inovatívny, som kreatívec, hej, tvorím. Alebo tretia možnosť je, že snažím sa riešiť problém, ktorý je neriešiteľný. Máte také problémy, ktoré sú neriešiteľné? Napríklad študujem na vysokej škole, hej, pre vás v prvom ročníku neriešiteľný problém. Viete si predstaviť, že o 5 rokov skončíte? Viete, koľko skúšok je pred vami? MP, neriešiteľný problém. Fajn. A naozaj v reálnom svete sú problémy, ktoré sú neriešiteľné a existujú dôkazy, matematické dôkazy neriešiteľnosti istých problémov. To sa ešte tiež dostanem. Keď nájdeme riešenie na problému, tak sa snažíme podeliť o to, ako to riešenie funguje. Buď si urobíte z toho patent, alebo to dáte na web, alebo to dáte, pošlete niekam, našiel som riešenie, hurá. Lenže ako to riešenie opísať ľuďom? Ako je to povedať ľuďom, čo som urobil, čo som našiel? Ako? Slovne, písomne, zaznamenáme, knižky sú o tom, hej, celé návody, kuchárske knihy máte, ako uvariť, ja neviem, polievku paradajkovú, ako opraviť auto. Keď si kúpite nejakú vec, najmä také, že z Ameriky, začne to, že otvoríme a použijeme zásuvku, dáme to takto do zásuvky, máte tam návod na použitie danej veci, aby ste ho nepokazili. Problém je ale v tom, že vy môžete rozprávať, keď máte nejaké riešenie, tak môžete rozprávať tomu druhému iba tým jazykom, ktorému on rozumie. Ak niekto nepočul napríklad nič o druhej mocnine, tak ťažko mu porozprávate niečo o tom, ako vyrátať obsah štvorca, či poviete mu to. Ak niekto nemá matematický aparát v sebe, tak začne písať pomocou pre každé a podobne. Stalo sa mi, že to budem aj u vás používať, napísal som tento symbol a prišiel maminka jedného študenta a hovorí mi, že viete,
ja som študovala jednu školu a mám vyštudovanú s maturitou a moja syna to programovanie veľmi baví, ale viete, vy používate také divné symboly, napríklad to A hore nohami, no googlili sme a nevieme, čo to znamená. Lebo jednoducho nemal ten aparát. Čiže my môžeme rozprávať iba tým jazykom, ktorému rozumie ten, komu to opisujem. Filozofia hovorí, že ak ste vyššie bytie, tak sa musíte prispôsobiť tomu nižšiemu bytiu, aby vám pochopil. Ako psíček napríklad. A kto máte psa? Máte psa. Dobre. Väčšina chovateľov psov je tak oblbnutý, že povie, že ten psíček, on mi rozumie všetko, čo mu hovorím a už by mal prehovoriť, by mal. Môj brat je psíčka, veterinár. A hovorí, že pes urobí iba to, čo mu poviete. Hej, že, a musíte poznať jeho mentalitu a jeho spôsob dorozumievania. Môj švagrina hovorí, že vieš, čo urobil tvoj brat, že neviem, že pohryzol psa. Veď pozor, pohryzol psa. Pretože ten pes tomu rozumie, že keď ho pohryzol, že má nadvládu nad tým psom. Takže aj príkazy psovi, že sadni, ľahni, vstaň, štekaj, dá sa naučiť, ale musíte ísť na jeho úroveň. Hej. Keby som mu začal rozprávať psíkovi, že môj milý zašteka, nevie to. Musíte sa rozprávať jeho jazykom, toho nižšieho bytia. A keď zoberieme za nižšie bytie počítač, tak môžete prísť počítačom, môžete mu hovoriť, urob toto, toto, a ten počítač neurobí nič, lebo tomu nerozumie. Vy musíte začať myslieť prečo toho počítača. Prečo sú informácie kvázi švihnutí? Lebo predstavte si, že 8 hodín rozmýšľate ako ten počítač a potom idete po ulici a nechápete, prečo niečo funguje, že áno alebo nie. Viete, aký je hlavný problém informatika, keď ukladá deti? Že rieši, či uložiť, alebo uložiť ako. Hej, časom. Ďalšia vec je, bol som teraz v Číne, teda nemenovanej krajine, a sme si objednávali jedenie. A pochopili sme, že teda čínsky nevieme, ale že aj anglicky, keď vieme, že keď chcete si niečo objednať na jedenie, nehovorte naraz, nehovorte všetci a nehovorte, že všetko komplikovane. Hovorte v malých a postupných krokoch. Čiže aj tie príkazy ľahšie sa dávajú jedným slovom, malé, krátke príkazy, ako veľký opis. Takže ďalšia vec, že keď hovoríte nejaké postupy, že niečo má sa zostrojiť, urobiť, zopakovať, hovorte to po maličkých krokoch. Nehovorte to naraz celé, akože tak, ako keď písal Tolstoj Vojnu a mier, hej, veľké opisy. Napíšte to ako, myslím, že Mark Twain alebo Remark, jeden z nich písal veľmi stručne. Ako Telegram, to skôr pochopia. Mal sme jedného známeho, ktorý je postihnutý s tou chorobou a povedali sme mu, že mohol by si ísť spať. Jeho to zostal do stavu, že zostal takto stáť nad počítačom a zadriemal. Nevedel čo, lebo to bolo veľmi veľa pojmov pre neho. Mohol by si ísť spať. Ale keď som povedal, že choď spať, tak vie, že si má si zľahnuť. Takže sú aj také problémy. My sa však hovoríme o všeobecných problémoch, lenže úlohou nášho predmetu je venovať sa špeciálnym problémom, a to sú problémy, ktoré sú riešiteľné počítačom, diskrétnym číslicovým počítačom, diskrétnym strojom. Čiže budeme hovoriť o počítačových problémoch. Otázka je, môže sa aj rozprávať s počítačom ako so sebe rovným? Snažia sa umelú inteligenciu dosiahnuť počítače na takú úroveň, aby sa s nimi mohli rozprávať face to face, s vašim jazykom, čiže slovenčinou alebo angličtinou. Ako tá veľký projekt napríklad v IBM, máte Watson, neviem, či ste o tom videli, stroj, ktorý mal vedieť takéto vecičky, aj celkom šikovný. A normálny univerzálny počítač, ktorý máte, tak má s tým problém. Už len taká lingvistická vec, že poviete niekomu, to som videl v čipe, nemecký vtip, že es ist Schwein a es ist Schwein. On je. A on je, hej, ako aj v slovenčine máte, je a je, hej, je papa a je, ako existuje. Že niekedy to počítač nevie túto emóciu našu rozlíšiť. Ono my si medzi sebou nerozumieme, hej, ja vám môžem niečo rozprávať, ale tak akože odráža sa, čiže je problém človek rozprávať sa, nie to je človek počítač. Niečo ste počuli o Turingovom teste inteligencie stroja. Je to to, že kedy uznáme, že daný stroj je taký, že je inteligentný. Čiže kedy sa dokážem s tým počítačom rozprávať tak, že ma pochopí. Ten test spočíva, ak sa nemýlim, v tom, že posadíte človeka a počítač za nejakú plachtu
a dáte tam nestranného pozorovateľa. On kladie otázky počítaču človeku a keď nedokáže rozlíšiť, čo je počítač a čo je človek, môže povedať, že ten počítač je inteligentný. To je približne myšlienka toho Turingového testu. Či taký máme, neviem. Dôležité ale je, že číslicové počítače, a s čím sa my budeme zaoberať, ako som došiel k tomu algoritme štruktúry údajov, je v tom, že momentálne univerzálny počítač, taká široká schéma je ešte odvodená od pána Turinga. Centrálna procesorová jednotka, v ktorej máte riadiacu jednotku a máte v nej aritmetickú jednotku. Potom je tu pamäť, v ktorej je program a údaje. Nejaké napájanie. A potom je vstupno-výstupná jednotka. Pardon, co mám už z princípov, tak to očko nie nula. Počítač pracuje na základe programu, ktorý je uložený v pamäti a spracováva údaje, ktoré sú tiež uložené v pamäti. Ja som teraz rýchlo premostil, prešiel som, ale ešte raz sa vraciam k tomu, že ideme riešiť problémy počítačom. Čiže tie problémy niekam musíme dostať a ten problém musíme sformulovať a ten problém sa väčšinou nachádza tu v pamäti, je nejak opísaný a spracováva sa nejakým spôsobom opisom, ktorý je tiež uložený v pamäti. To, čo to spracováva, je táto centrálna procesorová jednotka, čiže ako keby mlynček, ktorý to rieši. Je to univerzálny stroj, ktorý pracuje na báze programu. A tento vstup-výstup je kvôli tomu, aby ten počítač nebol autistický, hej? Lebo keby ste nemali vstup a výstup, tak on si niečo ráta, ale s ním neviete komunikovať, neviete mu dávať dáta a nič podobné. Čiže číslicový počítač, alebo to, čo my budeme teraz v algoritmoch si predstavovať, bude nejaká, v podstate, že sa v jednej prednáške, bude nejaký matematický stroj alebo nejaká taká naša predstava, idea, ktorá bude mať túto architektúru, ktorú opísal von Neumann, pretože s ňou prišiel už kedysi pán Babbage, okolo roku 1791 až 1861 žil, kde tiež povedal, že to nazval, že to nejaký mlynček, hej, tu sú bol nejaké dierne štítky, slúžili ako pamäť a na základe tohoto kovové dierne štítky fungovali. Kto by sa vidieť Babbageov stroj, choďte do Londýna v múzeu, tam ho budete vidieť, je zostrojený. Von Neumann to iba prehodil, písal správu pre americkú, myslím, že armádu. Máme tú správu aj, keby ste chceli, si môžete pozrieť, je dostupná na našej pôde cez internet, si môžete pozrieť takáto dielko, kde on opísal, že ako sa dá takýto univerzálny počítač, stroj zostrojiť, diskrétny stroj zostrojiť pomocou relé a pomocou relé a ozubenej kolieska. Tak. Predtým ešte bol istý pán Shannon, ktorý napísal magisterskú prácu na tému, že sa Boolova algebra dá dostať, dá realizovať pomocou logických nejakých týchto odporov a tranzistorov. Z roku 1941, myslím, alebo ešte staršie je to. A tým pádom začala éra elektronických číslicových počítačov. Babbage, to sú mechanické počítače. O tom viacej budete mať v predmete počítačové systémy, architektúry počítačov, sa o tomto naučíte. Nie je iba o to, že teda je to nejaký univerzálny stroj, ako keby mlynček, ktorý pracuje na základe toho, že vy mu poviete, ako má spracovať nejaké údaje. Čiže na základe nejakého programu, čo je program, asi viete, má spracovať údaje, ktoré tam má uložené a má dať nejaký výstup, ktoré nejak preusporiada tie údaje. Čiže my náš algoritmický problém zakódujeme v forme údajov a riešenie, ako to vyriešiť, zakódujeme vo forme programu. A k tomu sa chcem dostať dneska v prednáške. Preto budeme hovoriť o algoritmoch, čiže ako riešiť problém a hovoríme o algoritmických problémoch, lebo sú riešiteľné diskrétnym strojom. A budeme hovoriť o štruktúrach údajov, že budeme hovoriť o tom algoritmickom probléme. Čiže jedno je, ako riešiť, a druhé je, čo riešiť. V tejto architektúre vlastne máme teda tok údajov.
To sú vlastne štruktúry údajov, reprezentujú štruktúry údajov a tok inštrukcií. To sú algoritmy. Tam sa nachádzajú algoritmy. Nie sú to, ale tam sú algoritmy. Tým pádom, ak to pozrieme sa na to týmito očami, touto optikou, tak budeme používať na riešenie problémov tzv. Paradigmu štrukturovaného programovania. Takže prvá paradigma je štrukturovaného programovania. Sú veľké dilemy, ako učiť programovanie, ako učiť ľudí myslieť. A ešte to som chcel povedať, že tento predmet bude o tom naučiť vás myslieť. O to je tá skúška možno ťažšia, že nebudem tak o poznatkoch, čo to je, ale ako. Čiže bude o myslení. Myslieť, naučiť sa myslieť iným spôsobom, pozerať na svet, tvoriť. Takže ak sa my odrazíme od tejto architektúry, že budeme predpokladať, že náš problém je zakodovaný v štruktúre údajov, čiže v tomto toku, a tok inštrukcií, algoritmus, ktorý je tiež nejaká štruktúra, riadiaca štruktúra, tak budeme hovoriť o paradigme štruktúraného programovania. Lenže pozor, na svet sa dá pozerať aj inými očami, inou optikou. Objektovo orientované programovanie. Objektovo orientované programovanie, to je ďalšia paradigma. Hovoríme, prepáčte, teraz som sa algoritmom skočil do jazykov, ale je to medzi sebou veľmi prepojené. Reálny svet nie je o tom, že sú problémy a sú riešenia. Reálny svet je o tom, čo vráti sa k tomu Aristotelovi, že máte tu objekty reálneho sveta, každý z nás je objektom. Ja som objekt typu človek, vy ste objekt typu človek, vy ste objekt typu človek, toto je objekt typu stôl. A teda pozerať sa na svet tak, že sú tu objekty, ktoré medzi sebou interagujú, vymieňajú si informácie a sami v sebe majú svoje opisy, tzv. Atribúty, že koľko vážim, aké farby mám oči, aký som vysoký, koľko zarábam, hej, moje atribúty. A mám aj nejaké metódy, čo sa dá so mnou robiť, že môžete mi povedať, že choď, tak sa spúčim a nejdem, hej, ale akože môžem si dať príkaz. Idem, sadnem si, najem sa, hladnem. Hej, sú veci, ktoré viem ovplyvniť, ktoré neviem ovplyvniť. Čiže mám v sebe tak, ale viem sa napríklad s iným objektom porozprávať, že dobrý deň, ako sa máte. Pokiaľ ten objekt nie je veľmi zapúzdrený, tak mi jej odpovie. Čiže pozerám na svet iným spôsobom. A teraz taká dilema medzi programátormi, učení programovania, či začínať štruktúrovaným paradigmou štruktúrovaného programovania, či metodológiou, je paradigma aj metodológia, alebo objektovo orientovaného programovania. Ja som zástanca tej prvej možnosti. Začneme štruktúrovaným, lebo aj každý objekt má v sebe v konečnom dôsledku tie základné štruktúry. A hovorí sa, no ale dieťa poznáva svet, a to bola taká tiež taká pekná debata. Dieťa poznáva svet tak, že to je autíčko, to je koník a tak ďalej. To je fajn. Ale čo robí dieťa s tým autíčkom, keď mu ho kúpite? Rozbije, lebo chce vedieť, čo je vnútri. Čiže neskončí pri tom, že to je autíčko. No, tak možno prvú hodinu. Hej, koľko vecí ste rozobrali? Báby, kam ruky otrhali, ostrihali však, dievčatá, pani a dievčatá. Koľko aut ste porozbíjali, okrem tých normálnych, ale aj takých tých autíčok, hej? Čiže ja som skôr zastanca toho, že chceme vedieť, ak spoužijeme ontogenézu, teda vývoj jedinca, pre učenie niečoho, tak to ontogenicky by to malo ísť tak, že rozoberieme to, ako to funguje. A ak ste sa niekedy stretli s Bloomovou taxonómiou vzdelávania, stretli ste sa? Napíšte si Bloomová taxonómia, tak je to tiež o tom, že chceme vedieť, čo to je, ako to funguje, potom ako to môžeme použiť a potom ďalej sa ide, že čo tam ešte môžem dorobiť, aby to fungovalo lepšie. Takže ja som skôr zastanca toho, že poďme cez štruktúrované programovanie. Ďalšia paradigma, ktorá sa ešte môžete stretnúť, je paradigma procedurálneho programovania. To všetko je procedúra. Procedurálne. Všetko je procedúra alebo funkcia.
Potom je paradigma logického programovania a paradigma funkcionálneho programovania. Logické sa viac menej využíva pre umelej inteligencii a funkcionálne. Ak si sa niekedy stretli napríklad s jazykmi ako je Go alebo Haskell, je to dosť moderné, ale je tam veľmi využitá rekurzia a je to viac menej postavené na tom, že matematické rozmýšľanie nad danou vecou. Možno niektorí vás zo šťastlivcov budete mať ako výberový predmet funkcionálne programovanie. Je to pekné, môžete sa do toho pustiť. Čiže jazyk Haskell a Go. No. V jednej mojej obľúbenej knižke, teraz ideme naspäť, to máme paradigmy, ako zapísať, akým spôsobom zapísať riešenie problému, čiže ako sa ani pozrieť na ten svet. Štrukturovanie, objektovo, funkcionálne, logicky, rôzne. My sa budeme na to pozerať štrukturovanie. Potom vás kolega v jazyku Java pokazí, alebo teda rozšíri vám vedomosť s tým, že vám povie niečo o objektovom programovaní, a to nie je niečo, ale všetko. A dovolím si tvrdiť, že ak ste dobrí v štrukturovanej paradigme, tak k objektovému programovaniu je len krôčik, iba sa vymení niečo, ale to tiež nie naplňujem tohto predmetu. Je to naozaj iba krôčik stať sa objektov rozmýšľať. Možno iba pri tých autíčkach. Ak máte autíčko, ktoré je štrukturované, tak to je auto, ktoré musíte tlačiť. Každé auto prídete a potlačíte. Ak máte objektové programovanie, objektové autíčko, tam mu poviete, choď a autíčko sa pohne, lebo to má v sebe. To je jeden z malých rozdielov. Vrátim sa naspäť k téme opis problému, opis reálneho sveta. V mojej obľúbenej knižke, ktorá je od jedného českého autora, sa píše takéto niečo. Snaha modelovať realitu, ako by nás utvrdzovala vo videní dvoch svetov. Jedným z nich je svet abstraktných, teda nereálnych modelových konštruktov, cez ktorý svet vnímame. Druhý je svet Ansich, svet empirický, nemodelovateľný, pretože je skutočný a nedá sa s ním hýbať ako s konštruktami. Je taká pedagogická metóda, čo ste učitelia, sa hovorí, že konštruktivizmus, kde sa hovorí, že učenie sa človeka funguje na tom, že si vytvárame konštrukty o danom probléme, o danom svete, o danej realite. A keď sa dostane ten konštrukt náš v hlave do konfliktu s tou realitou, tak sa ten konštrukt prebuduje bližšie k poznaniu tej reality. Keď ste ako deti, tak napríklad poznáte, že toto je auto. Váš konštrukt auta je, že ocko ma do ňu naloží, pohnem sa niekde, robí to brm, brm, dá sa takto točiť kormánom. To je konštrukt dieťaťa. Časom zistí to dieťa, že tá predstava necelkom nesúvisí s tým, čo som videl, že to auto je niečo zložitejšie. Tak sa ten konštrukt v hlave prebuduje. Iné také príklady sú z bežného života, ako zo vzťahového, čo ja viem. Máte konštrukt, že toto musí byť tu, toto musí byť takto, a keď to tak nie je, tak celé zle, celý svet sa mi zrúti. A časom prídete na to, že čo viem, niekoho máte radi, tak kvôli tomu je to jedno, že ako je to poukladané. A ten konštrukt si úplne prebudujete. To, čo máte vykonštruované v hlave, si úplne prebudujete. No a to, že také auto v počítači napríklad, keď si už rozprávam, opísať je problém, tak vždycky my z tej reality, ktorá je, musíme abstrahovať. Čiže ak robíte napríklad program, algoritmus, riešte problém, počítačovej hry, kde chcete jazdiť s autom, tak čo z toho auta je pre vás podstatné? Čo tam do toho počítača potrebujete napchať? Počítač je obmedzené množstvo miesta, farba, tvar, musí mať ovládanie nejaké na joystick a podobne. Toto z toho auta potrebujem zobrať. A nezaujíma, máš ŠPZ-ka, nejaké technické dáta, toto mi, ani kto je vlastník toho auta, to ma nezaujíma. Čiže do toho, z toho reálneho sveta, toho reálneho auta vyberiem iba to, čo pre ten program potrebujem. Ale keď idete robiť databázu aut pre policajný zbor, tak vás zaujíma úplne niečo iné. Hej? Číslo karosérie, číslo motora, aké to má výkon, aké má motor, akú má obsah, díky, obsah. To ma zaujíma v tej evidencii. Čiže vyberiem úplne niečo iné. Čiže stále ten model, ktorý má v počači, nie je presne to, čo vidím v tom reálnom svete. Čiže tá veta, čo sa vám teraz sa snažil povedať, čo si dočítate sa aj v tomto texte, je, že ten svet, s ktorým pracujem, nie je, teda, ktorý mám v tom buď hlave, v mozgu alebo v počítači, nepostihne celkovo tú realitu, ktorá je.
Taký vtip existuje. Viete, prečo vlak klepe, keď ide po koľajniciach? To abstrahovanie funguje asi takto. Musíte si urobiť model vlaku. Hej? Model vlaku, čo je vlak? Sú to koľajnice, lokomotíva a vagóny. No ale to hlavné, čo na tom vlaku je, čo ten vlak hýbe, tak je lokomotíva. Takže tie vagóny môžeme zabudnúť. Hej? To sú nepodstatné. Máme vlak. Máme rušeň. No dobré, ale z toho rušňa, tá energia, čo pohýba ten vlak, to je vlastne, na tej koľajnice ide, to je v tých kolesách. Čiže začínam podvozok s kolesami. Takže tú kapotu až tak dáme preč. Ešte to strašne zložitý model, ešte stále nevieme, prečo ten vlak robí prečo klepoce po koľajniciach. Takže stále akože zaokrúhľujem, zanedbávam niečo. Takže stačí mi, má to súkolia. Prvú dvojicu, druhú dvojicu, ak je to taká lokomotíva, tak z tých súkolí nám stačí jedno súkolie. To sú dve kolesa s oskou. A to je ešte strašne zložitý model, ešte stále nevieme, prečo to robí, prečo klepoce ten vlak po koľajniciach. Tak stačí nám vlastne, sa opakuje to koleso na jednej strane, na druhej strane je to isté. Takže stačí nám jedno koleso, jedna koľajnica, jedno koleso. Fajn, máme koleso, ešte strašne zložitý systém, ešte sa to stále nedá opísať, takže dajme preč to železo stadial, z čoho je to urobené, ten materiál, a stačí nám iba ten tvar. Ten tvar je kruh. Je? Je. Fajn. Teraz už kruh je pomerne jednoduchý systém, takže skúsime teraz to vyjadriť matematicky. Čo je kruh? Obsah kruhu, najlepšie je vyjadriť obsahom kruhu. Pi r na druhu. Hej? Pi je konštanta. Konštanta sa nemení. Hej? Akýkoľvek vlak máte, stále tá istá konštanta. Pi dáme preč. Čo nám zostalo? R na druhu. Hej? R na druhu je vzorec čoho? Obsah štvorca. Štvorec má čo? Hran je štvorcový. Takže klepocet vlastne kvôli tomu, že podstata toho vnútri je štvorec. Hej? Môj model, postupné zjednodušovanie, je to, že som došiel k tomu, že vlastne ten vlak je, má podstatu po štvorci a preto klepoce, čo je blbosť, hej, klepoce kvôli inému veciam. Ale chcel som na tom dokázať to, že ten model, keď si hlúpo urobíme, tak môžeme dostať k veľkej odchýlke a nemusí vystihnúť tú realitu, ktorá je. To, aby ste nepospali. Poďme sa aj taký obrázoček. Je to požičané od jedného kolegu z Matfizu z Prahy, z Karlovej univerzity. Takže v matematike to vyzerá takto. Máme reálny svet. Reálny svet. Keď ho chceme opísať v matematike, tak urobíme z toho matematický model. Napríklad na opis reálneho sveta matematickým modelom použijeme diferenciálne rovnice. Pri tom opise môže dôjsť k chybe a tá chyba je chyba modelu, chyba údajov. Chyba modelu, chyba údajov. Niečo nám chyba z toho. Ďalší krok. Ak by sme chceli použiť číslicové počítače, alebo teda, ak nám stačia diferenciálne rovnice, tak použijeme diskretizáciu. Urobme z toho diskrétny model. Prevod na sústavu. A to je chyba diskretizácie. Budete mať predmet diskrétna matematika, tak tam pochopíte, čo je to diskrétny, ale ešte sa k tomu dostaneme pri údajoch. A čiže tu máme diskretizácia a potom máme numerické riešenie. Numerický algoritmus. Numerický algoritmus. A to je nepresnosť riešenia. To je matematika. Typická aplikácia lineárnej algebry. Čiže reálny svet sa prevedie na matematický model, robí sa z toho diskrétny model a potom sa to numericky rieši. Všade ale nejaká chyba. V počítačoch, keď zoberme k tomu analógiu, tak zase máme reálny svet, objekt reálneho sveta, z toho sa vytvorí model, čiže to, čo programový som chcel mať, model. Keďže riešime
daný problém pomocou diskrétneho číslicového počítača, v zmysle ten, že vlastne nemáme analogové počítače k dispozícii, ale budeme uvažovať číslicové počítače, čiže máme tam celočíselnú reprezentáciu údajov. Takže musíme to prejsť na diskrétny model, čiže diskretizácia. A na základe toho máme počítačové riešenie. Aké procesy prebiehajú? Reálny svet opíšeme modelom. Najlepšie momentálne sa používa technológia UML jazyka, napríklad. V ňom opíšete problém rôznymi modelmi. Urobíme prevod na údajové a programové štruktúry, ak použijeme paradigmu štruktúrovaného programovania, alebo to opíšeme formou funkcií a podobne, čiže aký paradigmu použijeme, podľa toho prejde k tomu prepisu do diskrétnej podoby. A tuto je vlastne preložený kód. Čiže tu máme štruktúry a chyby. Tu máme nepresnosť riešenia, to je presne, čo je tam. Chyba v diskretizácii, to je presne, čo tam. A chyba modelu. Čiže reálny svet zobrazíme do matematického modelu, ten matematický model potom dáme do diskrétneho modelu a na základe toho potom hovoríme a riešime to nejakým programom. Ten problém, prečo ten model reálneho sveta, aj keby sme to akokoľvek opísali, že je úplne dostatočný, je preto, že akokoľvek vec, ktorú máme, nepoznáme úplne. Poznáte niečo také, že poviete, že do detailu to viem, ako to beží? Možno, že poznáte niečo také, čo do detailu poznáte, aspoň si myslíte. Ale keď sa vás pýtal, že keď poviete, že toto je ihla, ja poznám do detailu, že toto je ihla, ja sa spýtam, a poznáte ju až do takého detailu, že viete, akú má... Čo je za tým, či za tým hmota alebo energia, keď by sme išli úplne do podstaty štruktúry. Neviem, či to dáte. Dobre, ďalšie filozofovanie už nechám, možno sa k tomu ešte vrátim, a už filozofujte si potom sami, ako chcete. Knižky vám môžem dať, jedno je Aristoteles, volá sa to, že metafyzika, tam môžete čítať, potom je diskrétna metafyzika a môžete skúsiť Immanuela Kanta a môžete si čítať. Je to pekné čítanie na dobrú noc. Takže prvý problém, ktorý máme, je pri opise, že keby sme chceli riešiť problémy, opísať, čo to vlastne je problém, slovo problém. Čo je problém? Problém, slovo problém, pojem problém, je problém definovať. Takže pán Hvorecký uvádza, že problém je charakterizovaný kvantitatívnym rozdielom dvoch stavov, a to stavu východzieho, počiatočného, ktorý je charakterizovaný absenciou istého poznatku a požadovaného cieľového koncového stavu, v ktorom sme hľadaný poznatok dosiahli, získali. Čiže dva stavy. Neviem, čo to je. To bola žiarovka, hej? A viem, čo to je. Zo stavu neznalosti danej veci do stavu znalosti. Pre nás to bude stačiť, aj keď teda vychádzame z niečoho, čo nevieme, čo nemáme presne definované. Je to opis. Je to iba opis, že sme zo stavu neznalosti do stavu znalosti do danej veci. Ešte jedna filozofická vec, takzvané riešenia problému vo filozofii s dvojakým účinkom. Dvojaký účinok je ten, že myslíte vec dobre, že dopadne, takže riešite nejakú vec a pridružený problém vyriešite dopadne zle. To sú takzvané problémy s dvojakým účinkom. No,
A teraz sme k tomu problému. Čiže ak máme takto problém, neznalosť, takže buď sa poradím a niekto mi povie, ako to riešiť, alebo je to riešenie typu pozriem a vidím, to je najlepšie, alebo to je riešenie, že hľadám riešenie. Na tomto predmete my budeme robiť to, že ja vám poviem, aké je to riešenie. Čiže budem rád, keď poviete, že je to jednoduché, čiže triviálne riešenie. Potom budem rád, keď sa naučíte vedieť, ako sa to riešil niekto iný a prípadne, keď niečo objavíte. Tak sa mi stalo, že som v druhom ročníku na vysokej škole objavil bubble sort, triedenie, bublinkové triedenie. Bol som to veľmi hrdý asi jednu hodinu, že čo som ja objavil. A mi spolužiak povedal, že to objavil si bublinkové triedenie, ktoré už bolo objavené. Nebolo teda nič objavovať, stačilo si pozrieť literatúru. No. Ďalší problém, ktorý tu je, je to, že na riešenie problémov chceme použiť počítače, univerzálne stroje. Takže zadefinujeme si, že budeme sa venovať iba algoritmicky riešiteľným problémom a to je taký problém, na ktorého riešenie môže použiť deterministický automat. Deterministický automat. Deterministicky sú aj nedeterministické automaty a s tými sa my teraz zaoberať nebudeme. Deterministický automat je taký, ktorý v každom kroku sa vie rozhodnúť jednoznačne v ďalšom postupe. Dúfam, že netrieskam. Ďalšia vec, ktorá je dôležitá pri riešení problémov, je, čo som naznačil, je dekompozícia problému. To znamená, že rozdelíte veľký problém na menšie podproblémy a tie riešite. Čiže dovtedy delíme problém na podproblémy, až dojdeme k stavu, že toto je triviálne a vyriešime to. Je to metóda, ktorá sa volá rozdeľuj a panuj. Čiže keď vám poviem, že postavte dom, to je problém. Ale ak je to rozdelím na časti, že postav základy, potom urob steny, potom urob strechu, potom urob tieto vakovky, potom podlahy a tak ďalej, tak som to už rozdelil na menšie podproblémy. Na každého mám nejakého špecialistu, o to vie riešiť. A môžeme ísť ďalej potom. Môžeme, že ideme stavať steny, tak povieme, zožen si tehly, zožen si cement, zožen si vodu, zožen si murára, ktorý to vie poskladať. Môžeme to ešte deliť ďalej, že zožen si tehly znamená nauč sa, ako sa vyrábajú tehly, alebo zober hotovú tehlu, čiže je triviálne riešenie. A takto pomaličky ten problém môžete vyriešiť a poskladať z toho dom. Čiže keď vám aj šéf zadá v robote nejakú úlohu, tak prvý moment je, že wow, čo ja idem s tým robiť, ale keď to rozdielite na menšie časti, tak sa dá buď niekoho poveriť, aby vám to urobil, alebo začnete to postupne riešiť krok za krokom. Ten spôsob potom riešenia môže byť do hĺbky alebo do šírky. A chcem ešte upozorniť, že tento metóda rozdeľuj a panuj, alebo divide et impera po latinsky, pardon, je ešte metóda, ktorou fungujú niektoré algoritmy. Takže prosím vás, nepleťme si, že sú napríklad triediace algoritmy typu match sort, quick sort, heap sort, ktoré fungujú na báze rozdeľuj a panuj. Ale my teraz ide trošku o vyšší level, že ako riešiť problém. To kedysi učili nás z Bratislavy, z Matfizu, že informatika mala o tom, že mala by deti naučiť riešiť problémy. Takže my teraz rozprávame sa o tom, že ako riešiť problém. Takže rozdielte sa na menšie podproblémy a tie riešte. Menej vás to zabije. To je všetko o problémoch. Čiže ja to trošku zhrniem, tento chaos, ktorý som tu narozprával. Takže podstata je, máme problémy, ktoré chceme riešiť pomocou číslicových počítačov. Číslicový počítač vychádza z koncepcie, z základnej takej architektúry, ktorá sa volá, že von Neumannova, ktorá predpokladá, že máte univerzálny stroj, ktorý je riadený programom a spracováva údaje, tok údajov týmito programom. Programy sú vo forme inštrukcií a údaje sú vo forme štruktúr údajových. Výsledkom je riešenie problému pomocou počítača. Ďalej, čo som chcel povedať, je o tom, že ten algoritmus, ktorý to rieši, môže byť, ten postup, ako riešiť problémy, nemusí byť štrukturovaný, môže byť aj objektovo orientovaný, funkcionálny, logický a podobne, hovorím o paradigmách. Taktiež
Ja som vám povedal, že tie problémy, ktoré sú, že buď sú triviálne, alebo sú zložité. Ak sú zložité, tak buď niekto našiel na to riešenie, alebo vyhľadáte riešenie. Ak našiel, tak iba aplikujete. Na tom napríklad stoja súťaže v programovaní, že častokrát tie úlohy, ktoré sú, tak sú na to, že treba nájsť vhodné riešenie, ktoré už niekto našiel a takto vyriešiť. Že existujú problémy, ktoré nie sú riešiteľné, algoritmicky neriešiteľné problémy, to sa ešte k tomu dostaneme. No a že, čo tam ešte bolo, že je dobré problém rozdeliť na menšie podproblémy a tým sa dajú vyriešiť. Ja tu narábam stále s pojmami, ako je, ideme na ďalšiu časť, algoritmus a program a prehadzujem to hore dole. Takže my ideme na ďalšie termíny, ideme si povedať niečo o algoritmoch a programovaní a vzťahu medzi tým. Že prvý pojem, ktorý bol nedefinovaný, je problém. Teraz ideme na algoritmus. Program. Čiže už sa bude zaujímať iba riešeniami problémov pomocou čistých počítačov. Na ich opis potrebujeme na to, toho riešenia algoritmus. Ďalší problém, ktorý tu je, neexistuje definícia pojmu algoritmus. Je to terminus technicus, z ktorého sa vychádza. Existuje niekoľko opisov. V slovenníku súčasného slovenského jazyka sa hovorí, že algoritmus je presne stanovená postupnosť konečného počtu elementárnych krokov, dejov na riešenie rovnorodých úloh, vykonávací predpis na riešenie takýchto úloh podľa latinských foriem, algorizmy, algoritm a tak ďalej. Takže to je slovenský jazyk. V oblasti informatiky pojmom algoritmus spomenúvame návod, postup, prepis, opis, postupu, recept na riešenie problému. Subjektom vytvárajúcim algoritmus zatiaľ je človek a prijímateľom je človek alebo stroj. V informatike tým subjektom vykonávajúcim algoritmus je stroj. Čiže ak sme v informatike, tvorca je človek, programátor, príjemca je stroj. Vyššie bytie je človek, nižšie bytie počítač. Ja sa dostanem ešte k tomu. Keď sa chcem rozprávať s človekom, musím vedieť rozprávať jazykom, ktorému rozumie. Čiže ja s vami rozprávam, dúfam, po slovensky zatiaľ. A ešte tak mi nemusíte rozumieť, hej? Lebo keď budem používať veľa slangu alebo budem hovoriť v inotajoch, tak aj tak sa nedohodneme. O to horšie je, keď sa rozprávame s počítačom, musíme hovoriť aj jazykom toho počítača. Jazykom počítača je binár, čistého počítača je dvojková sústava 0110001. Takže sa môžete s ním takto rozprávať, ale sú isté medzistupne, ktoré nám dovolujú tomu počítaču hovoriť jeho jazykom. Najnižšia úroveň, ktorú sme rozprávali, je assembler, to bude mať s kolegom, kde sa rozprávate nejakým jazykom symbolických adries, ktorý je dosť blízko tomu 10010. Ale my sme sa nemuseli učiť to 1010 a assembler, tak sa vyvinuli potom nejaké nižšie jazyky, napríklad jazyk C, Pascal, Fortran a podobne. Keď sme potom pribrali k tomu objektové rozmýšľanie, tak sa rozprávame jazykom nejakom C++, Java, C#, alebo sa rozprávame v jazyku, no, ideme ďalej, robotika, Lisp, alebo sa rozprávame v Haskelli, v tom Go. Čiže záleží od toho, aké úrovni sa chceme s ním rozprávať. Najlepšie bolo, keď sme programovali jazykom týmto, že urob toto, len k tomu to treba ten počítač nejak donútiť, aby to previedol si vo svojej hlavičke na tej jednotky a nuly, lebo vnútri to beží na jednotkách a nulách. Aj človek pri rozprávaní nebeží na celých slovách. Neviem, či ste všimli si taký, že my sa rozprávame v pojmoch. Že keď aj čítate text, kde sú prehádzané, ak ste čítali také texty, že máte slová, kde máte prvé a posledné písmenko normálne a máte vnútro poprehadzované, človek je schopný to čítať. Bez toho, aby si všimol, že sú tie písmenka prehádzané, lebo naše vnímanie je pojmové, vnímame cez pojmy. To si vybudujeme. Prváčik síce hláskuje, alebo po slabíkach ide,
ale keď urobí taký skok, tak začne čítať tým, že číta prvé a posledné písmenka. Zo slova a ide po slovách veľmi rýchlo. Často potom dochádza k takým sradovným chybám. A keď máte také rýchle čítanie, tak čítate už nie poriadkoch, a čítate takto knižky. Nie, či ste skúšali niekedy tak čítať strany, to sa potom číta tak, že dá sa to. No len ten počítač chudáčik, on takéto videnie nemá. On má v sebe naozaj jednotky a nuly. Zatiaľ. Spojenie algoritmov s počítačmi, tomu sa venoval pán, ktorý sa volal Alan Turing. Dáva sa ešte taká, že Turingová cena, neviem, či sa s tým stretli. Bol to matematik, aj taký zakladateľ počítačov vo Veľkej Británii. A počas druhej svetovej vojny pracoval na kreknutí Enigmy, kódu Enigma. A vymyslel matematické stroje, tzv. Turingové stroje, ktoré sú diskrétne stroje. A hovorí sa, že problém je algoritmicky riešiteľný, ak je riešiteľný, aký Turingovým strojom. Ďalej o to celá teória, budete mať teóriu automatov, tak tam sa to naučíte. Podstata o toho pána Turinga je, že bol to veľmi zaujímavý chlapík. Je to zaznamenávané, takže nebudem hovoriť klepy. Pozrite si to v Wikipédii. Ale tá enigma sa podarila Angličanom teda rozlúštiť. Paradoxom je, že nemuseli to vôbec tak komplikovane riešiť, ako to rieši, že chytali útržky nemeckých šifier a na základe týchto šifier potom dekodovali, pozostavili teda Enigmu, ten stroj, pretože údajne upratovačka, ktorá bola Angličanka, alebo upratovač, čo boli Angličania, sa hýbali na veľvyslanectve, kde Nemecka, či takom nejakom, kde táto Enigma bola, takže stačilo ten stroj okopčiť a museli to až takto riešiť. A to boli tiež ako to sú také klepy, ako také klebety. Ale ten pán Turing teda je veľký človek a myslím si, že zohral veľkú úlohu, čo sa týka teoretickej informatiky. Čo sa týka názvu algoritm, prosím vás, nepíša to s tvrdým i, ale s mäkkými, ak si všimnete, nemá to nič s rytmom. Aj keď počítač robí v rytme, tak nemá to nič s rytmom, ale je to odvodené od názvu, od mena arabského matematika, ktorý sa volal, a presne, kto si to bude pamätať, má Ačko zo skúšky, nemá. Abu Abdallah Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi, tak sa volal. Žil okolo roku 800 v Bagdade. Možno tiež tak z informatického pohľadu je zaujímavé vedieť to, že matematika sa rozvíjala v starovekom Grécku. Potom prežívala, ale nástupom Arabov a Arabov veľký rozvoj bol medzi tým 7. storočím, 9. storočím nášho letopočtu, keď si práve pozvali Arabi učencov z Indie a vlastne títo Indovia im dotiahli okrem iného aj matematiku takým spôsobom, že napríklad India poznala nulu. Ako pre Gréka poznať nulu bola strašná vec, ako nič nebyť, keď všetko je. Takže predstava nuly to bol problém. Takže nulu v informatike máme z Indie. No a títo učenci vlastne doniesli matematiku do Bagdadu. Aj s indickými číslovkami, ktoré sú, my voláme teda arabské číslice, pretože nám prišli cez Španielsko do arabského sveta, z arabského sveta do európskeho sveta. Údajne ešte 12. storočí sme počítali v Európe rímskymi číslicami. Potom tu bol istý pán, ktorý sa volal Fibonacci, ktorý dotiahol arabské číslice a pozičnú sústavu na počítanie. No ale tento Al-Khwarizmi, tam bol tzv. Dom vedy, alebo dom poznania, sa bavil s výpočtami, s reálnymi číslami a podobnými vecami a jeho algoritmy, vlastne postupy, ako počítať, viedli k tomu, že tie postupy sa nazvali pomečky jeho menom Al-Khwarizmi a anglicky pomali takou, ako to nazvať, nedegenerovaním, ale takými chybami vo vyslovovaní z toho došlo až k pojmu algoritmus, algoritmy. Takže je to tento učenec. To, že Khwarizmi znamená, že je z mesta Chorezm. A to je všetko k tomuto Al-Khwarizmimu. Aj fotka je to na internete, v Google, keď si dáte, tak na ruskej nejakej známke je tam zobrazený, ale či to je jeho reálna podoba, to vám neviem povedať. Hej. Takže som ani do učebnice textov nejak nedával. No, tak čo s tým definíciou? Tak povieme si, máme ešte čas. Máme do 20, tuším, to končíme.
Takže v učebnici jazyka Pascal sa uvádza, že algoritmus je postup, pomocou ktorého môžeme vyriešiť zadaný problém. To je Enoch Fogel-Miller. V ďalšom slove encyklopédii napísané, že algoritmus je konečná postupnosť postupov aplikovaných na konečný počet dát, ktorá dovoluje riešiť približne rovnaké triedy problémov. V tejto učebnici sa mi páči najviac tá definícia, je blízka štrukturovanému pohľadu na vec. Sú to všeobecné pravidlá určujúce postupnú transformáciu vstupných údajov na výstupné, nazývame algoritmus. Všimnite si, že som vám hovoril o tom, že máme v pamäti údaje, ktoré sa spracovajú programom. Čiže tento opis od pána Gvozdiak, profesora Gvozdiaka je asi najvystižnejší pre fenomenovú koncepciu. Čiže máme tok údajov a tok inštrukcií. No, a teraz. Algoritmus, program. Aj keď sa zdá, alebo väčšina programátorov nikdy nerozmýšľa o tom, že tvorí algoritmus. Väčšinou sa povie, že programujem. Hej, programujem. Čiže vytváram program. Ale ak by sme chceli byť dôslední, tak proces vyzerá asi takto. Mám problém. A na jeho riešenie nájdem postup algoritmus. Proces, ktorý prebieha, sa nazýva algoritmizácia. Keď mám algoritmus, ešte ho musím prerozprávať subjektu, ktorý ten algoritmus bude aplikovať na riešenie môjho problému. Buď človek, alebo stroj. Ak stroj, tak potrebujem tomu stroju to dať vo forme programu. Proces sa nazýva programovanie. No. Ono sa to zdá, že hranie so slovíčkami, ale môže sa vám niekedy stať a stane sa vám určite, že prvé, čo sme riešili, že mám algoritmický problém a trápim sa, ako to vyriešiť. Potom to know-how zistím, ale keď vám poviem, že a teraz to zapíšte v jazyku programovacom, tak je to zase problém, že ako do toho jazyka dostať. Však je to tak jasne opísateľné slovami. No dobrá, daj to do kódu pre počítač, to je tiež problém. Čiže tu musíte zvládnuť, alebo tu musí zvládnuť programátor, ten, čo tvorí program, musí zvládnuť nápad, myšlienku, ako to urobiť. A druhý krok je, čím to prepísať, preto, aby tomu ten počítač rozumel. Čiže dva kroky. Takže vstupom do algoritmizácie je problém, algoritmický výstupom je algoritmus, programovaní vstupom je algoritmus a výstupom je program v danom jazyku, ktorý už počítač tomu rozumie. Samozrejme, že ak ste dobrí informatici, tak sa vyjadrujete alebo rozmýšľate už v tom jazyku, pre ktorom píšete. Častokrát to je ako o, keď sa učíte cudzí jazyky, že prvý krok je taký drevorúbačský, že toto sa povie takto, toto sa povie takto, toto sa povie takto a rozprávate takto z kostrbatov jazyku. Ale keď začnete v tom jazykom rozmýšľať, tak potom už hovoríte dosť plynulo, lebo myslíte v tom jazyku, v tej kultúre, ktorý ten jazyk vytvorila. No nazdar, čo? Taký C-čkari, hej? Keď začnem, že rozmýšľam jazyku C alebo assembler, tak to naše vyjadrovanie bude veľmi strohé. Častokrát preto introverti radi programujú. Takže tieto dva kroky, dobre. Ešte sa pri algoritmoch môžete stretnúť s pojmami ako genetické algoritmy, evolučné algoritmy, heuristické algoritmy, stochastické algoritmy a iné. Tiež to má to slovičko algoritmus. V tomto prípade ide o tzv. Nedeterministické algoritmy, ktoré sa riešia na špeciálnych, aj keď napríklad niektoré sa riešia na deterministických počtových strojoch, tak spôsob, ako počítajú, je postavený na náhode. Takže genetický algoritmus napríklad kopíruje správanie genetiky, čiže ako fungujú
ako funguje mutácia, kríženie, selekcia, výber jedincov. Na to mám špeciálny predmet, tam sa možno stretneme, alebo kolegia vás to bude učiť. Máme neurónové siete, ktoré robia výpočty, základ to, ako sa učí ľudský mozog, sa snaží konštruovať sa také štruktúry, ktoré riešia problémy nie pomocou algoritmov, že krok za krokom rob toto, ale na základe nejakých prepojených synapsí, učenia sa, dokáže sa riešiť problém. Je to tiež postavené na náhodných procesoch a nie sme si vždy istí, aký bude výsledok, nejaký približný. Takisto problém v počítačoch je už samotná náhoda, neviem, či sa s tým stretli, ale aj tie náhodné čísla v počítačoch nie sú náhodné, ale pseudonáhodné, lebo sa odvodzujú od nejakých konkrétnych fyzikálnych javov, takže aj tá náhoda je doznačným problémom v počítačoch. Takže máme aj iné pomenovania, aj iné pojmy, ktoré sa stretávajú s pojmom algoritmus, ale nebudeme ich používať zatiaľ. No, to máme o algoritmoch. Dobre, takže vieme o algoritmoch, že čo je to algoritmus, že nemá presnú definíciu, iba opisnú, alebo teda približnú. Terminus technicus je to. Pomenovanie algoritmus nie je od rytmu, ale je to od mena matematika, arabského matematika Al-Khwarizmiho. Vieme tiež povedať, že čo o Turingovi, že teda algoritmický problém je spojený s číslicovými počítačmi. A ideme ďalej. Toto bolo časť TOK inštrukcií. Ideme na pojem údaj, informácia. Neviem, koľký z vás sa stretli s niečím, čo sa volá, že informačná pyramída. Informačná pyramída. Na spodku tejto pyramídy je údaj. To som sa stretol na iných štátniciach, kde na inžinierských štátniciach, kde točili chlapíka na tom, aký rozdiel medzi údajom a informáciou. Takže teraz to povieme. Myslím, že to ešte budete mať zopakované v úvode. Začnem o tom. Nie každá vyslovená veta je ešte myšlienka. Hej, tak tým začnem. Častokrát sa používa aj pojem data z angličtiny, data alebo údaje. Môžeme použiť oboje, slovník slovenského jazyka to dovoľuje. Takže nebojte sa použiť slovičko data alebo údaje. Takže data, údaje sú fakty alebo jednotky informácie spracované na počítači. To je definícia zo slovníka. A definíciu, ktorú budeme my používať, je, že údaj je vyjadrenie skutočnosti formou čísla, logickej hodnoty alebo skupiny alfanumerických znakov. Vrátim sa k tej filozofii. Hovoril som vám o kategóriách, že objekt reálneho sveta môžeme opísať pomocou kategórií. A tie kategórie boli napríklad koľko, kde, kedy, ako, nejaké hodnoty. Čiže aj ten údaj vypovedajúci, tá informácia, pardon, fakt vypovedajúci o nejakom objekte je vo forme údaju, ktorý je buď číslo, alebo teda to, čo som vymenoval. Tak sa vyjadrujeme voči počítačom. Hovoríme, že údaj má nulový informačný obsah, ak pre prijímajúci subjekt nenesie žiadnu novú skutočnosť. Údaj má nulový informačný obsah. Čiže ak vám ja tu napríklad rozprávam, ako viete, tak má to pre vás nulovú informačnú hodnotu, lebo to už viete. Keď vám poviem, že dneska na obed mám plnenú papriku, to už nemá nulovú informačnú hodnotu, lebo jednoducho už viete, čo mám na obed, to ste predtým nevedeli. Čo sa týka informácie, môžeme zohnať niekoľko definícií, môžeme mať filozofickú definíciu, dám vám ju. Informácie je to správa daná na vedomie osobe, verejnosti, prostredníctvom slov, obrazov alebo zvukov. Veľmi vágne. V informatickom chápaní je informácia údaj, ktorý má pre príjemcu význam. Čiže, keď ja vám budem chrliť čísla a vy neviete, čo za tými číslami je, nemá ten údaj pre vás žiadnu hodnotu. A keď vám poviem, že 44, 108, 183, 100, 105, tak... No vidíte, práve to informácie, preto sa to boli údaje, hej? Lebo vy ste vedeli, o čom rozprávam. Číslo to pánok.
Takže informácia je údaj, ktorý dokáže príjmajúci subjekt dešifrovať a ktorý vyvolá zmenu v jeho poznaní o opisovanom objekte alebo jave. To je definícia informácie. Má pre vás význam a zmení vaše poznanie. Keď vám budem rozprávať v inom cudzom, napríklad po čínsky niečo, tak budem vám schrliť údaje, ale neviete ich dešifrovať. Čiže môžu mať pre vás význam, ale nerozumiete im, takže, takže to ešte informácia nie je. Čiže musíme byť na rovnakej vlnovej dĺžke a musíme vedieť, o čom rozprávame. To sa kedysi moja stará mama rozprávala s bratrancovou starou mamou. Jedna bola Slovenka, druhá bola Maďarka. Jedna nevedela slovensky, druhá nevedela maďarsky a sedeli na dvore. A družne sa asi tak hodinku rozprávali. Jedna hovorila maďarsky, druhá hovorila slovensky, vymeniali si údaje, ale nie informácie, lebo jedna rozprávala, ako sa tie deti krásne hrajú. A druhá rozprávala, tie húsatka ale sú krásne. A to hodinku viedli dialog. Išlo o údaje, nie o informácie. Čiže informácia je podmnožinou údajov. Informácia je podmnožinou údajov. Takže údaj je tu. Tu máme informáciu. V 90. rokoch sme hovorili o informatizácii spoločnosti, že informácia a tak ďalej. V súčasnosti hovoríme o znalostnej spoločnosti, čiže nad informáciou sú znalosti. Poznať. Nielen vedieť, ale aj poznať. A čo myslíte, čo je nad znalosťou? Nebudete čakať, že také niečo tam. Prosím? To, čo tomuto svetu chýba. Múdrosť. Takže máme znalostnú spoločnosť. Ja sa teším, keby mať múdru spoločnosť. Na základe údajov, ktoré pre nás budú mať nejaký význam, získať z toho nejaké znalosti, ktoré nám dajú múdrosť, o ktorej môžeme rozprávať. Indovia, viete, ako je život indického muža? Učí sa, žije život, vychová rodinu, opustí rodinu a stane sa z neho učiteľ, ktorý, alebo guru, ktorý vie učiť. Čiže ak sa hovorí zase vtipky, hej, že kto umí, ten umí, kto neumí, ten to učí, kto neumí, učí, ten to řídí. Tak tu je to skôr o tom, že človek na základe informácií či údajov získá informácie, ktoré dávajú znalosti a tie znalosti vie ďalej podať ako múdrosti. Takže tam v tom, ten, čo to učí, až taký blbec nie je, no ale zatiaľ to v slengu neplatí. Pri algoritmoch budeme hovoriť ešte o dvoch veciach. Trošku som prebehol z údajov do algoritmov, prepáčte. A to je, je to veľmi naviazané na seba, lebo keď konštruujeme algoritm, budeme hovoriť o konštrukcii algoritmov, čiže konštrukcia. A budeme ešte hovoriť aj o analýze algoritmov. To prvé hovorí, ako ten problém vyriešiť, a druhé hovorí, ten postup, ktorý je, ako je výhodný. A teraz sa trošku dostanem, trošku odbočka, ste si oddychli. Moja obľúbená kniha je Douglas Adams, Stopárov sprievodca po galaxii. Neviem, či ste to čítali. Je to krásna knižka, kde zostrojili, chceli riešiť problém v zmyslu života, vesmíru a vôbec. Zostrojili počítač, ktorý sa volá hlbina múdrosti, myslím. Deep things. Alebo thinking. Deep. Prosím? Však hlbina myslenia. S tým, že ten počítač rátal a riešil teda problém zmyslu života, vesmíru a vôbec. A dorátal sa k číslu 42. Výsledok bol 42. A nikto si nepamätal, že teda čo bolo, čo riešil, čo vlastne to riešenie. Tak zostrojil druhý počítač. Vlastne Zemeguľa a ten počítač riešil problém, že čo vlastne to počítalo. A už keď mal ten výsledok skoro hotový, tak vogoni, myslím, sa volali, stavali medzigalaktickú diaľnicu,
tak tú zem zrovnali so zemou, teda zrušili a vlastne ten výsledok nikto nevedel. Výsledkom je, že to 42 znamená, prečítajte si to, nepoviem vám. A je to na konci tejto trilógie so štyrmi knihami, či trilógie, štyri knihy, päť, šesť knih, päť dielov, tuším, na konci sa to píše. Dôležité to, že vlastne ako dlho ten algoritmus trval, že jednoducho celý, že vlastne celú existenciu Zemeguľa a tak. Takže to bola odbočka na oddych. No a dôležitosť algoritmov je, že na jedno riešenie jedného problému sa môže použiť niekoľko postupov. Takže zoberme knižke, ktorá sa volá Obrazce v kameni. Píše chlap o tom, ako žil na internáte, bol to informatik, mal kolegu, ktorý mal problém s párovaním ponožiek. No, je to večný problém, hej, máte hromadu ponožiek a teraz dať ich dohromady. Tak čo robil? Tak na začiatku štúdia informatiky zobral jednu ponožku, zobral druhú ponožku, porovnal ich a keď neboli rovnaké, obe vrátil na tú hromadu. Keď študoval 2 či 3 roky túto informatiku, tak to párovanie ponožiek riešil inakšie. Zobral jednu ponožku, zobral druhú ponožku, porovnal a keď tá jedna nepasovala, tak vrátil, zobral ďalšiu. Riešil ten istý problém iným postupom, oba viedli istým tým spôsobom k riešeniu, ale použil iný postup, iný algoritmus. No a chcem vás sem dostať k tomu, že ideme k údajom a problém, keď chceme zakódovať, tak sa na to môžeme pozrieť aj inými očami. Zoberte si, že máte zamiešané karty. Máte balíček kariet. Vašou úlohou je tie karty zoradiť podľa veľkosti. Na to môžete použiť, keď sme sa ako deti hrávali rôzne spôsoby. Prvý spôsob bol, že sme si takto karty rozdelili a sme postupne vyberali karty a ukladali na seba. Ďalší spôsob mohol byť aký, že sme tie karty jednoducho prehadzovali a ukladali ich, až nám ten balíček sa zoradil. Keď sa brat naštval, potom ich hodil, pomiaľ sa boli rozhádzané. Ale podstata je, že tie postupy sú rôzne. Ale vždy išlo o to, že máme na vstupe nejakú postupnosť alfa 0, alfa 1, alfa 2 až alfa n kariet. Keď na to použijeme algoritmus, tak nám z toho nejaký algoritmus vznikne nová postupnosť kde tu sú tie karty neusporiadané a tu platí, že alfa 0 štiaro je menšie alebo rovné ako alfa 1 štiaro menšie alebo rovné ako alfa n štiaro. Tu sú usporiadané. A ten algoritmus, to riešenie problému, je vlastne zobrazenie, ktoré mi zobrazuje nejakú enticu údajov do inej entice údajov, ktoré vyhovujú nejakým podmienkam, ktoré od toho očakávam. Takže na algoritmus sa môžeme pozrieť aj ako na zobrazenie, ktoré mi zobrazuje jedno usporiadanie do druhého usporiadania. No a teraz môžeme potom povedať o probléme a ešte poviem problém a inštancia problému. Môžeme sa vrátiť k tým ponožkám. Ak ja používam nejaký postup na ľubovoľnú množinu ponožiek, tak hovorím o, že mám hromadu ponožiek, akékoľvek hromadu ponožiek a mám na to nejaké riešenie, ktoré mi tú hromadu zoradí, bez ohľadu, aká tá hromada je, hovorím o probléme. Mám pred sebou hromadu ponožiek, treba ich triediť. Problém je zotrieť alebo spáruj ponožky, zorať karty. To je problém a hľadám k nemu riešenie. Ale, čo ja viem, keď mám študentov a chcem ich zoradiť podľa veku. Tak vždycky použijem ten istý postup, že koľko máte rokov a podľa toho sa to budem ukladať v triede. Lenže
Tá trieda sa každý rok mení, ale ja ten postup použijem stále ten istý. Čiže ak ja odhľadnem od toho, že kto tu sedí a mám ten postup, tak hovorím o tom, že mám problém, ktorý musím riešiť. Ale ak tu mám konkrétnu skupinu študentov, to je konkrétna entica, tak hovorím, že mám tu inštanciu problému. Vy ste jeden problém, ako nie ste problém, ale vy ste jeden problém, ktorý musím ako vyriešiť tým postupom, ktorý platí pre všetky tie entice problémov, pre všetky tie inštancie. Takže väčšinou, aj keď hľadáme riešenie problému, teraz som skúšil úplne niekde inde, keď hľadáme riešenie problému, tak väčšinou ten problém neriešime, algoritmický problém neriešime vo všeobecnosti, že mám ideu a idem, ale skúšam to na niektorých inštanciách a tie inštancie ma vedú k nejakému riešeniu, ktoré, algoritmu, ktorý funguje. Chcem vás doviesť teraz k nejakým veciam, čo sú vlastnosti algoritmov a preto začal som hovoriť o inštanciách. Totiž to sa môže stať, že ja vynájdem algoritmus, čo sa stáva v programoch. Mám program, ten program funguje a raz spadne. A neviem prečo. A to vtedy fungoval, že ten algoritmus je dobrý, on funguje, ale teraz spadol. No pretože nefunguje pre nejakú inštanciu toho problému, pre nejakú postupnosť to spadlo. Veľakrát študenti povedia, že tento algoritmus je dobrý, ja som to overil. Na základe čoho? No dal som tam takéto čísla, pre to funguje. Tak môžem povedať, že pre tú inštanciu, pre tú konkrétne hodnoty ten algoritmus funguje. Ale že funguje všeobecne pre všetky hodnoty, to môže málo kedy povedať, to musí matematicky dokázať. To je to empirické, že empiricky môžem overiť pre konkrétne vstupy, že to funguje, takzvaná verifikácia, ale nemôžem povedať, že to funguje všeobecne pre všetky vstupy. Sú určite kritické hodnoty, pre ktoré to fungovať nemusí, môže to spadnúť. Čiže dobrý algoritmus funguje nad všetkými inštanciami problému. Nad všetkými inštanciami, nie iba nad vybranými. No a ešte možno k tým problémom. Úlohy, ktoré sa dajú riešiť, môžeme deliť podľa toho, aké sú na rôzneho typu. Sú tzv. Rozhodovacie úlohy, kde odpoveď je áno, nie. Sú úlohy, ktoré sa volajú, že sú tzv. Polynomiálne riešiteľné úlohy. Potom sú nepolynomiálne riešiteľné úlohy. Potom sú tzv. NP úlohy. Potom sú NP úplné úlohy. A potom sú NP ťažké úlohy. To budete mať na teórii algoritmov, prvý ročník magisterského štúdia, kde budete hovoriť, čo ten ktorý problém, tá trieda problémov úloh znamená. Dôležité je to, že v akom čase sa riešia, ako narastá časová zložitosť, či sú riešiteľné a momentálne je jeden problém za niekoľko tisíc dolárov, že či množina NP je, platí tento vzťah, alebo platí tento vzťah. Či je zobraziteľná množina NP problémov na množinu P problémov, alebo nie. Ak by sa dokázalo to prvé, tak tí, čo majú bezpečnosť, šifrovanie, heslovanie, majú problém, lebo potom znamená sa, že každý NP problém, úloha sa dá zobraziť do P úloh. Boli už Indovia, ktorí písali, že to vyriešili a stále nabúrajú, že to nie je vyriešené. Takže to je výzva, challenge pre vás. Máte šancu ešte v algoritmoch na tomto popracovať. Ale hovorím, to bude úloha pre prvý ročník magisterského štúdia. O tom dneska rozprávať nebudeme. No. Poďme na vlastnosti algoritmov. Takže keď vymyslíme nejaký algoritmus, tak má mať základné tri vlastnosti. To sa učí na úloha z algoritmov, na základoch informatiky, a to je, že algoritmus musí byť hromadný, rezultatívny a determinovaný. Algoritmus je hromadný, ak rieši problém pre všetky jeho inštancie problému, pre ktorý je vytvorený. Čiže ak máme problém, tak hromadnosť je pre všetky inštancie. Sú algoritmy, ktoré sú šité iba pre konkrétnu úlohu a že sa im vstupy nemenia, tak tam to nie je hromadnosť, ale keď zoberiem akúkoľvek inštanciu, je to počítať. Rezultatívny je, ak sa po konečnom počte krokov zastaví a dá výsledok. Čiže dôležité je, že keď algoritmus spustíte na nejakom stroji, tak sa vám to zastaví. A sa niečo zastaví, ešte neznamená, že vám to dá aj výsledok, takže dá aj výsledok.
Nehovorí nič o správnosti výsledku. Zastaví sa, dá nejakú hodnotu. By the way, pýtali sa, keď už hovoríme o týchto vlastnosti algoritmov a inštanciách, pýtali sa programátorov, ktorí programujú, že ktorí z nich by si sadli bez problémov do lietadla, ktoré by bolo riadené programom, ktorý písali. To je na to, že niekedy tie algoritmy pre niektoré stupy padajú a my sa nadejame, že náš algoritmus, náš program, ktorý napísali, funguje pre všetky stupy. Málo ktorý programátor by si do takéhoto Boeingu alebo nejakého lietadla sadol, pretože ak by to bolo iba tým riadené, pretože nemá istotu, že to nejakú výnimku neurobí. Takže to je na okraj. Algoritmus je deterministický, ak v každom kroku jeho vykonávanie je jednoznačne určené, ktorý krok nasleduje, alebo či vykonávanie algoritmu končí. Čiže nemôže sa stať v algoritme, že má tam nejaký údaj, ktorá sa má rozhodnúť riadenie, že robiť to alebo to, a počiaž povie, neviem, alebo s nejakou pravdepodobnosťou to, s nejakou pravdepodobnosťou to. To sú tie nedeterministické stroje. Deterministické je, viem, že v každom kroku buď jedno alebo druhé, alebo viem, čo nasleduje za čím. Že za týmto ide toto, alebo teraz skončím. To je deterministický automat, algoritmus. Ďalšie vlastnosti, ktoré sa k tomu pridružujú, sú ešte štyri, a to je efektívnosť, elementárnosť, konečnosť a správnosť. Algoritmus je efektívny, ak sa vykoná pre danú inštanciu problému v čo najkračom čase s využitím minimálneho množstva prostriedkov. Toto nadväzuje na časovú zložitosť algoritmov. Tomu sa budeme venovať na poslednej prednáške. To je taká pekná matematika. Sa už teším na to. Zatiaľ len toľko, že teda chceme, aby ten algoritmus fungoval efektívne. Teda čo najmenej výpočtových prostriedkov, aby išlo rýchlo a pre tú, ktorú inštanciu problému. Ak algoritmus pozostáva z jednoduchých krokov, ktoré sú pre vykonávateľa zrozumiteľné a vykonateľné, hovoríme, že spĺňa vlastnosti elementárnosti. Čiže to je to, čo som o tých Číňanoch hovorí, že keď im poviete naraz všetko, tak vám to neurobia dobre. Ak poviete po krokoch najprv toto, potom toto, je to elementárnosť. My sa snažíme aj programy rozdeliť do príkazov, ktorým počítač rozumie, že tie kroky vie vykonať. Algoritmus je konečný, ak sa po určitom počte krokov pre každú inštanciu problému zastaví. Tedy je konečný. Nekonečný je, keď sa nezastaví. A algoritmus je čiastočne správny, ak v prípade, že skončí, dáva správne výsledky. Čiže to, že skončil, to ešte neznamená, že dá správny výsledok. Čiže správny je, čiastočne správny je, ak sa zastaví a dá správne výsledky. Čiastočne správny, ak dá, tak konečný, ak sa problém zastaví. Čiastočne správny, ak v prípade, že skončí, dá správne výsledky. A algoritmus je správny, ak je čiastočne správny a konečný. Čiže čiastočná správnosť je, ak sa zastaví, tak dá správny výsledok. Čiže iba v prípade, ak sa zastaví. Ak sa nezastaví, tak nič. A konečný je, ak sa zastaví. A správny je, ak sa zastaví a dá správny výsledok. Teda je čiastočne správny a konečný. Zápisy, ešte máme zápis algoritmov, takže ako ich môžeme zapísať, je to buď nejakými schémami, ako sú vývojové diagramy, alebo UML diagramy. Môžete ho zapísať pomocou jazyka slovenského, napríklad, že v prvom kroku rob to, v druhom to, v treťom tro. Môžete zapísať pomocou štruktúrogramov, môžete zapísať pomocou programovacieho jazyka. Najčastejšie ten zápis sa robí formou programovacieho jazyka. Toto vám dá k dispozícii, tieto veci na čítanie. Priestor pre otázky. Čiže cieľom bolo vysvetliť, čo je algoritmus, čo je problém, algoritmický problém, čo je údaj, informácia, vlastnosti algoritmov. To sme dneska vlastne prebrali. Ďakujem za pozornosť, stretneme sa na ďalšej prednáške.